Čaute Košice, ahojte, rodné mesto moje. To je, viete, ja niekedy sa smejem na tých, viete, keď sa vám Bratislavčan sťažuje na to, akí boli chudobní, hej, tu na východe, nám. Hej. Nám, čo polovička z nás doštudovala len preto, že nás podporovali nejaké rodiny zo Somálska, hej, to akože povedzme si, ak je to úprimne. Ale ja toto mám strašne rád, viete prečo? Lebo toto je naozaj, akože kde inde, hej? Kde inde sa môže stať to, že legenda hokeja povie, že ona nechce mať dres, hej? Na štadióne. Kde inde? Priatelia, ja keď som to počul, hej, že je len jeden Maradona v Košiciach, si rajú, no ty kokot, hej? Viete, keby ste mi to takto napísali 10 rôznych mien, tak to priradím hneď tento výrok, hej? Vinco Lukáč. Priatelia, a niečo na tom najsmutnejšie, že jemu nikto nevysvetlil, že čo sa vlastne deje, hej? On v tom svojom mozgu nepochopil, podľa mňa, lebo jemu, ak by mali vyvesiť niekde dresy, tak určite všetky košické herne, hej? A normálne, že... Lebo nikto neurobil pre košické herne viac ako on, povedzme si úprimne, hej? Akože... Tam by mal vysieť ten dres normálne v každej jednej digokot, hej. Ale mne to bolo strašne smiešné, lebo ja by som chcel, aby mu niekto vysvetlil, že počkaj, bracho, ty si uvedomuješ, čo si urobil práve? Že tebe chceli zdať poctu, hej, za to, že si vedel 500 krát trafiť nejakú gumenú pičovinu, inou drevenou pičovinou, do železnej pičoviny so sieťkou, hej. Za to ťa chceli uctiť, hej. Bracho, za rok nabije na studenej valcovni vo že typek viac šroub do tohto, jak ty si dal gólov, hej? A v živote mu nevyvesia žiadne osmľadavé monterky, nikde, hej? Chápeš? A on povie, ja chcem, aby mi to vyvesili samému. Hovorím, výborne. Výborne. Hovorím, že toto mňa udivuje, ale ja si pravím, že to sú naši, treba to tak brať, hej? Vinco je, tuším, zo Skaroša, nie? Ak si dobre pamätám. Viete, ja mám pre jeho zmyšľanie porozumenie, lebo ja sám som vyrastal na dedine, hej, pri Košiciach. Pamätáte si to, neviem, či to niekto z vás zažil, ale to bolo, hej, nás vychovávali staré mami, neviem, či to pamätáte, hej. Ja som si do 6 rokov myslel, že sa volám Boha Krista! Pamätáš si stará mama, hej? To bolo, že normálne, že trošku si šľapol niekde, hej, na mrkvu v riadku. Boha Krista! A niekedy ona už ani zvuky nevydávala, ona už len, že... Hej, a ty si vedel, že je zlé, hej, že... A najhoršie bolo, viete, čo bolo najhoršie? Neviem, jak si to vymali, ale pre mňa najhoršia vec, čo sa mi mohla stať, lebo tam som nevedel, čo mám spraviť, bolo, keď si sa ponáhľal niečo, chce babičke oznámiť, si behol dovnútra, bežíš a zrazu, nevidíš, že pozmývano! A teraz ty tam ostaneš uprostred stáť a si v prdeli, hej? Lebo už to dobehnem, alebo sa vraciam, hej? A stojíš tam a babka tak pozerá, hej, že čo urobí? Hej? A ty už vidíš, jak ti tečie, hej? Už si sa postral počte, už si vedel, že je zlé, hej? Tak si vravíš, idem radšej dozadu, lebo to ma aspoň nechytí, hej? Pamätáš si to? To boli výchovné procesy, hej? A my sme... Ty s týmto ideš do života, čiže ja sa nečudujem, že potom hoci aké uznanie v živote, hej, chceš mať sám, si ho chceš užiť, lebo celý život si zažíva len toto, hej. Proste. A ja to mám strašne rád, lebo, viete, moja stará mama bola akože najtvrdší človek v živote, hej, najtvrdší, akého som kedy zažil, už tvrdšiu výchovnú ruku som nemohol dostať, ale bojím jednu vec, že jednu vec je dodnes odpustiť, že ona nedokázala otvorene hovoriť o smrti. Poznáte to staré mamy, to majú také, ja napríklad, hej, neznášam to, keď sa nevie normálne povedať ľuďom, zomrel, hej. Normálne zomrel, zaklepal krpcami, je preč, hej. Uvedomte si, ja minule, hej, volám svojmu dobrému kamarátovi, som mu oznámil a hovorím, servus, hovorím, Jožo zomrel. Zrazilo kamión. A on, o Bože, neverím. Hovorím, čo neveríš do pide, hej? Sa postav ty pred kamión 100 km rýchlosti, hej. Čo je na tomto na neuverenie, hej? Čo neverím, hej? Ty poznáš zákony fyziky, brácho, hej? Jožo nebol Superman, len zle videl, hej? Vieš? Inak by si nemohol myslieť, že na diaľnici niekto natiahol prechod prechodcov, hej?
A prídete za tou rodinou a nikto jej nepovie, čo ten kokot robil na diaľnici o polnoci, hej. Všetci, že zrazu vľudný, chápavý, citlivý, hej. Zrazu sa píšu tie statusy na Facebook, hej. Že prečo tí najlepší odchádzajú ako prví. Čo? Jožo a najlepší, hej. Čo chlastal prvú ligu, ty kokos, bil svoju ženu, hej. Psička robí vešal na stromy, keby mohol za tie hovná, hej. Keď on bol v svojom veku najlepší, tak Gandhiho musela mama potratiť mesiac pred porodom. Hej? A Mária je dodnes bezdetná vdova. Hej? Ja to tak nemám rád, hej? A furt sa vraví, že o mŕtvych len v dobroch. Prečo? Hej? Ty predstav, týpek ti normálne regulérne ujebe puklice z auta, hej? A len preto, že ho ráno kleplo, budem rozprávať, aký fasa chalan to bol. Hej? Prídeš k dverám. Dobrý deň, úprimnú sústrasť vám želám, pani Kleinová, viete, ja, váš manžel, dobrá duša, včera sa im ponúkol, že mi vyčistí puklice a už to nestil, som si, keby sa dalo tak na pamiatku na ňo, som si ich zobral, ako si to vystavím v skrinke, ne, no biči, hej, prídeš normálne povieš, počuť, daj mi tie puklice, viem, že sú u teba, hej, a chcem ísť skôr, ako ich predáš, aby si mala na pohreb, hej, normálne, že a toto sa s nami vlečie už, akože, pamätáte si, keď som bol malý, mňa zobrala stará mama do kostola, prvýkrát som mal 6 rokov, rovno na pohreb, hej. Som tam prišiel, vieš, tam všetci v čiernom, plakali, niečo sa deje, tam tá truhla vpredu otvorená, tam človek leží mŕtvy, hej, ja hovorím, babi, čo sa deje, hej. A babina, neviem, povedala, čo sa deje, nám povie, že nič sa neboj, on je už na lepšom mieste, hej. A v tej detskej hlave, kurva, kde on predtým býval, keď teraz je na lepšom mieste, hej. Chápeš, jakom lepšom mieste? Hej. Alebo Pán Boh si ho vzal k sebe, hej? Hovorím, na čo? Však mal kde bývať, chalaň, hej? Čiže koľko je tu bezdomovcov, čo nemajú kde hlavu skloniť? Prečo si tých nezobere k sebe, hej? A potom ide v hlave, čo on tam má za barák hore, ty kokos, hej? Koľko si on zobral k sebe, hej? Čiže to je normálne jak Michael Jackson v Neverlande, hej? Aj keď ten si bral len deti k sebe, ale, hej? Ale to vám nikto nevie povedať. Mne babka, keď nám zomrel starý otec, povedala, že hovorím, babču, kde je dedo? Ono, že odišiel. Hovorím, kam, no piče, hej? Však treba ísť kravy obradiť, kam išiel, hej? Prešiel týždeň, 2, dedo nikde. A hovorím, kedy príde, hej? Som taký nervózny bol, hovorím, počujete, a už mamina z toho bola nervózna, hovorila, babe, čo mu rozprávaš chujoviny, hej, teraz? Lebo on už som začal dávať, normálne, že ten dedo to je idiot, hej? On si ide niekam do ryti, hej? A my tu nech mákame zaňho, hej? A babka to potom chcela tak zjemniť, tak vám povie takúto chujovinku, že on je už hore a díva sa na teba. Priatelia, sa smejete, ale ja som kvôli tomu nikdy nezačal normálne masturbovať. Lebo to bolo, hej, vieš si dobre, to bolo, že... Si čakal, že... A potom, hej, v noci už do druhej, jak si bol taký už vyflertovaný z toho, že... Dedo, Ja pri sám Bohu som sa o 3:00 v noci s ním už rozprával, hej, hovorím, dedo, vieš, po nemecky, pozeraj, hej. Toto je niečo pre teba, hej. Prisahám, o 6:00 ráno mne dedo hovoril, že nezabudni vymazať históriu, synak, hej. A to je na tomto hrozné, hej. Dobre, ak tomu naozaj veríme, že tu sú a sú tu s nami, tak potom podľa toho nastavme aj zákony, hej. Prečo im nenecháme volebné právo? Hej. Normálne šup, veštica a médium s gulou normálne do každej volebnej miestnosti a ideš, hej? To aj boli titulky, dobre sa na druhý deň v novinách, hej? Volebná účasť na Slovensku presiahla 315%, hej? Putina by jeblo hneď na druhý deň, jak by to čítal, hej? Hneď. Volebné miestnosti otvárali o 8 ráno, ale niektorí už o 7 si naklúsali dovnútra, hej? A najlepší bol, predstavte, Jožko Tisu, jak by prišiel voliť, hej? Kurva, Kotleba alebo Sulík, hej? Ale najhoršie na tom úplne je, že my si nedokážete predstaviť, tam bola jedna vec v histórii, keď to jeden typek chcel, že zmiešať. Že proste zotrieť tú hranicu medzi smrťou a životom. Pamätáte si Ježiša? Ale nemyslím ten jeho, akože už samoživovací pokus, ale keď Lazára vzkriesil, hej, ja si vravím, toto sa nerobí, hej. Chalan tam už niekoľko dní leží, si predstavte, viete, aký smrad tam musel byť, hej? Predstavte, ten chudák už si myslel, že to má za sebou a zrazu sa zobudí a tma, jak v prdeli, hej. Kúka, čo sa deje, toto nevyzerá jak nebo, hej. Na to počuje zvonku, že poď von! Kurva, ešte aj bica mám, hej. A
A potom, vieš, sa otvoríte dvere, hej, napríklad to hejno much sa vyvalí von, hej. Potom ty vidíš s tým svojím vtákom odhnívákom v ruke, hej, že dobrý deň. Hej, a tam svokra si vieš, no do piči, hej. Že som myslel, že vidím posledný krát v živote. Toto je na tom najhoršie. A viete čo, ja som bol, dvakrát som ja zažil tak, že smrť, že v priamom prenose. A to bolo dvakrát, hej. Prvýkrát, viete, tie také lebo medené dráty boli strašne vzácna vec, kedysi za komunizmu, neviem, či viete. A oni občas dokázali zahlásiť v takúto, že medzi 2. a 3. hodinou bude v našej obci odstávka elektrického prúdu. Hej, už ste videli, s klešťami, už sa išlo, hej. Tak tam jedného to hore chytilo. A ja som si vravel, že ty kokso, že... A viete, že elektrina, ktorá bola akože najlepšia vec proste na svete, hej, pre nás v tej dobe. Tak to vie akože reálne zasiahnuť. Preto my sme mali tie záslepky v každej, neviem, či to vy máte, v zástrčkách, aby sa nič nebože nestalo. Ale zásuvka, áno, zásuvka. To je zástrčka. A my sme takéto, viete čo, my sme takéto mali, že my sme z elektrinu strašne vážili, hej, lebo na východe, hej, povedzme si, jak to je. Najhoršie na tom bolo, že keď vypadla, pamätáte si to? To bola väčšia tragédia, keby niekto zomrel v rodine, pamätáš? Táto nevedel dopozerať futbal, mama nevedela dopiecť koláč, aj sestra nevedela nakopnúť vibrátor, proste úplne, že... Dobre vedela, bo na baterky bol. To viem, lebo... No, skrátka to viem. Sa smeješ, v živote nič od sestry nepožičal, alebo čo? Nemáš sestru? Aha, tak ty si sa rovno kúpil. Nie, počujete, naša stará mama to používala jak mixer, hej? Normálne, ona s tým išla, až kým raz neprišiel pán farár spovedať domov a ona, pán farár, neviem, je to dosť sladké toto, hej? A už sa neukázal, hej? Už sa neukázal. Ale jednu vec vám k tomu chcem len povedať, že neviem, jak si to mali vy, ale ja som mal v detstve pocit, že naši si myslia, že elektrina stojí, že 1000 korún za kilowatt, hej? Neviem, vy ste mali doma tie vyšetrovačky? Že prišiel otec, normálne, takto si nás postavil 7, jak sme boli, hej? A to bolo jak z esesáckého filmu, normálne Schindlerov zoznam, ty kokos, hej? Na tých čižmách sa tak ojbal, že... Kto neshasol svetlo v kúpeľni? Nás, jak tam bolo 7, nebolo toho Boha, čo by sa priznal, hej? A on normálne, to bol fakt normálne, že najhorší esesák zo Schindlerovho zoznamu, on bol, že ja mám čas! Bude to stať, kým sa niekto neprizná, hej? Ja som ho po chvíli už v nemčine počul. Verdammte Juden! Priatelia, a viete, čo na tom bolo najsmutnejšie? My sme to až po rokoch zistili, že to bol on, to zabudal sa asi na to svetlo. On vyšetroval sám seba. Chápeš? To je to, čo Kaliňák v živote v tejto krajine nedovolí, hej? Ale pokiaľ ide o smrť a elektrínu, tak vám musím povedať, že najväčší a najposunutejší zmysel pre humor, úplne že level, že nechápeš, som zažil, keď som bol vo Svienčime. Neviem, či sa tam niekto boli. A to je, že true story, priatelia. Tam to je obohnaté elektrickým drátom. A v tých časoch to bolo. A tí Nemci, predstavte si, tam drbli pre ten drát tabuľku s nápisom Pozor, nebezpečenstvo smrti. V koncentračnom tábore. Chápeš, to čo už je za level sa sarkazmu, akože, čo si mysleli, že keď ten židovský väzen tam pôjde, takže si ide až, že Ježiš, kto piči, Ježiš. Fú, ty kokos. A už pozerá na väžu, díky hoši. Díkes. Kokos, ja som sa skoro odjebal tu. A vy tu pre mňa už 2 roky staviate plynové komory. Ďakujem pekne.